A bol taký ten grékokatolický kostol, že v strede je takéto pódium a taká veľká zlatá stolička. A na konci obradu im prevesil ten taký habit cez ruky a vyvádzali ich z kostola. A ja som samozrejme cúval pred nimi, tak najprv som si dal na dlhé sklo detail a potom som šiel na širokáč s bleskom a cúvam a celý kostol, celá svadba na mňa pozerala, ako som vlastne na potapača normálne na chrbát vletel do tej zlatej stoličky a rozbil ju v strede kostola. Aj rozbil? No, ale farár povedal, že je to v pohode, že to majú poistené. OK. A ináč nič také sa ti nespadalo sa spody a nič. Nie, na schvál nosím vansky väčšinou na koncerty, lebo tam cítiš ten kraj podia, že jak slepí ľudia, keď chodia po chodníkoch, vieš, a máš tam tie také ďobky, tak cítiš, že kde už spadneš podia a kde je ešte kraj. Like a boss.